Moje meno je Juraj Janec, zastupujem spoločnosť Gastro.sk. Na trhu sme od roku 2003, venujeme sa špeciálne a výhradne kávovarom, naozaj rôznym druhom, od úplne najmenších, ako poznáte, koťogo, alebo teda moka kávovar, cez filtrované kávu na prípravu filtrovanej kávy, kapslový systém, klasické pákové kávovary, polnoautomaty. Sme na trhu zažili naozaj všetky prerody spôsobu pitia kávy. Teraz, ako už kolega Rado spomínal, je príprava tá tradičná cez pákový kávovar, ale keďže ľudia chcú byť troška odbrenení od tej prípravy a nechávajú väčšinou na stroj tú celú kompletnú prípravu espressa, tak si môžeme v skratke vysvetliť, aké druhy kávovarov sa používajú. Ako prvý tu mám teda tento moka kávovar, poznáte ho teda pod slovom koťogo, jednoduchým spôsobom sa pripravuje, kde je to taký ventil, je to vlastne riska, pokiaľ ide voda, príprava sitko, kde sa nasype káva, uzavrieme, položíme v tomto prípade na sporák, na elektrický alebo horák a vlastne tlakom zhruba 4 bary vzniká para, ktorá vlastne pretlačí sa cez to sitko, ktoré ste videli a pripraví sa moka káva lahodná, také jemnejšie chute, samozrejme záleží od typu kávy, ale používa sa hlavne hrubšie mletie a je také jemnejšie chute. Veľmi často sa pije práve s mliekom. Ďalšie kávovar, ktorý tu máme, je tak na tzv. Filtrovanú kávu alebo prekvapkávanú kávu. To znamená, používa sa filter rôznych typov a rôznych veľkostí. Opäť, čo sa týka kávy, skôr hrubšie zomletá káva. Výhodou práve týchto kávovarov je objem, to znamená, že keď chceme na jednu prípravu nejaké väčšie množstvo, tak vlastne sa využije, toto je dokonca až na nejakých 12 dávok, samozrejme podľa toho, kto je aký degustátor kávy alebo akú má rád objemovú. To znamená, prefiltrováva sa, prekapáva sa horúca voda cez tú kávu, dostáva sa do nádobky a hlavne veľmi obľúbená v krajinách ako je USA, kde je to vlastne naozaj raňaková káva. Ďalej tu máme kávovar na kapsle. Naozaj dneska už je strašne veľa tých kávovarov, ktoré sa používajú, takisto aj strašne veľa rôznych druhov kapslí. Tu máme tzv. IT espresso, v podstate je to nejaká odnož nejakých ďalších názvov, nie je to konkrétna značka, ale je to v podstate presný názov kapsle, ktoré sa používajú vo viacerých značiek. Používa sa na tento prístroj. Výhodou kapslových kávovarov je samozrejme to, že máme každú jednu dávku kávy vákovo zabalenú. Je tam tá jednoduchosť prípravy, to znamená, že odbalím si kapsulu, vložím, zavriem, stlačím gombík a vlastne mám pripravené veľmi rýchlo a čisto espresso, alebo teda káva z tej kapsule. Nevýhodou toho je možno práve cena už konkrétnej kapsuly, pretože nie je to len o káve, ale je to aj o tom nejakom obale, ktorý tam je a samozrejme ekológia, pretože stále sú to plastové kapsule, ktoré niekde musia niekde končiť, takže z toho ekologického hľadiska to nie je až také výhodné. Ďalej tu máme kávovar, ktorý je pákový, ako už bolo spomínané, ale samozrejme každý nejaký ten kávovar musí mať nejaký svoj parameter. Toto je taký ten asi najštandardnejší kávovar, ktorý v domácnosti, keď už ľudia pijú espresso, ľudia majú. To znamená klasický páka, takže používa sa mletá káva. Veľmi dôležité, čo sa týka kávovarov, je tlak. Práve pri týchto, ktoré sú kapslový, pákový alebo už teda budú spomínané plnoautomatické kávovary, je veľmi dôležitý tlak. Všade sa uvádza, to v podstate veľakrát je to isté, a to je, čítame 15-barové čerpadlo. Áno, dneska už vo všetkých kávovaroch sa používa 15-barové čerpadlo, výrobcov je asi 3-4 vôbec na svete, používa sa skoro vo všetkých to isté.
ale podstatou je práve celý ten systém tých kávovarov, ako využije ten tlak, ktorý sa používa. To znamená, áno, prečítame si technický parameter 15 barov, naozaj to už nie je nejakým spôsobom rozhodujúci moment, ale výsledok a extrakt tej kávy. A to je práve každá tá značka má nejaký svoj konkrétny systém, ako využiť tých 15 barov. Dnes už máme na trhu kávovary, ktoré sú na zrnkovú kávu, sú tzv. Teda plnoautomatické kávovary, kde sa nasype zrnková káva. V podstate po zapnutí prístroja je dneska už do pol minúty kávovar pripravený k prevádzke a potom jednoduchým spôsobom a stlačením jedného gombíka dokáže pripraviť človek čerstvé espresso, čerstvo pomletej kávy a podľa parametrov, aké si zvolí. Hej. Už dneska naozaj aj tie najlacnejšie modely plnoautomatických kávovarov majú tie najzákladnejšie nastavenie parametrov, ako je hrubosť mletia, ako je teplota vody pre prípravu espressa, samozrejme dávkovanie podľa danej šálky, ktorú si človek zvolí. Tento je ten princíp urobenia espressa čerstvo zomletej kávy. Čiže opakovane, výhodou je vždy čerstvo zomletá káva a vždy čerstvé espresso. Naozaj tá variabilita nastavenia toho daného nápoja je u každého kávovaru individuálna, ale dnes už je naozaj možnosť nastaviť si či už malú, strednú alebo veľkú kávu, takisto samozrejme aj gramáž. Veľmi dôležitou súčasťou kávovaru je aj jednoduchosť údržby a čistenia. Na to treba dbať veľký dôraz. A čo sa týka tých plnoautomatov, je to rozdelené na dve časti. Buď sú manuálne čistenia, alebo automatické. Automatické znamená to, že najdôležitejšou teda údržbou je odstránenie vodného kameňa. Hlavne na Slovensku je voda, ktorá je veľmi tvrdá. Usádza sa ako vodný kameň priamo v kávovari, v trubkách, jeho treba odstraňovať. Práve táto činnosť je veľmi dôležitá a najdôležitejšia, pretože záleží od toho životnosť kávovaru a samozrejme aj teda chráni tú našu investíciu, ktorú sme do kávovaru dali. Preto doporučujem, aby kávovar, ktorý si budete vyberať, má minimálne nejakú oznamovaciu povinnosť, ak to môžem povedať, o tom, že treba tú činnosť spraviť. Jednoduchšia cesta ďalšia je, že už priamo ten kávovar tú čistenie spraví za vás. Takže najdôležitejšie je odstraňovať vodný kameň. Druhou veľmi dôležitou vecou je prečisťovať kávové cesty, pretože každá káva má nejakú svoju masnotu, ktorá sa usádza priamo v hlave páky. Takisto v prípade plnoautomatu v hlave centrálnej jednotky, ktorá sa zamasťuje. Tu treba odmasťovať, je to hlavne kvôli kvalite espressa. Čiže odstrániť vodný kameň, čistenie pomocou nejakých tabliet, niektoré to robia aj s čistou vodou, odmastiť hlavu. Ďalšou veľmi dôležitou súčasťou čistenia sú mliečne cesty, pretože dneska naozaj v domácnosti si ľudia radi pripravujú cappuccino, kafe latte a je to veľakrát dôležitým faktorom pri výbere kávovaru. A čo sa týka teda čistenia, veľmi dôležité je, pri tomto modeli je to táto hadička, pri iných modeloch sú to rôzne nádoby na mlieko alebo rôzne tzv. Kapučinátory. Vždy treba čistiť, najlepšie vždy po príprave kávového nápoja mliečného.